Čaute ľudia, ďalšie videa, toto video bude také špeciálne, keďže dneska je nový, konečne nová sezón. Pardon, že kašlem. A ľudia cez kývole, toto sú FPS-ka, hej, troška vytunenejšie, jo. Hej. A máme tu Battle Royale. Normálne si poďme asi zahrať, lebo ja som zahral ešte Zero Buildy. Raz som bol štvrtý a raz piatý. Ja tomu nechápem proste, aký som dobrý. Pre mňa je to proste nič, ja by som bol rával za tretí. Ale viete o to, že to chce z Microsoft Store stiahnuť vlastne Capcut. Zadáte video editor, vyskočí Capcut a proste máte, jo? A keď nemáš u mňa odber, tak mi ho prihlás, lebo čas ľudí nemá u mňa odber, takže by som bol rád, že to mám 100%. Ty vole, a na YouTube na Božičie svoje, takže tak ja na svojom dromu určite mám už to odber, aby som to mohol svoje. Pred jeden z videa mi vyšlo video proste, lebo za mňa nič nedarilo a proste vyslovo mi nájsť nejaké video. Skibidi to liet edit, ja viem urobiť lepšie. Day in the zone. Je už disco pet. Zdá sa mi, že to pridali v rozumovej dani. Napríklad ako keby táto, hej. To je táto, akože mi dosť pomalá pri betloch. Ako pri betloch som headshotu. Tá, dvakrát som mal 11. A je konečne vidím automaticky všetko. Je to bolo nechto ľudí, ale by bolo, ja. A tým, čo si sa ma pýtal, som si s teba robil srandu, ja to striam cez počítač, začnem asi. Celkom je to umavne dosť a 3 minúty sa to. Pávo, to znamená, že tí ľudia sa, no predtým to bola minútka, hej, a že už proste začínali, začínala hneď storm, ale proste my chceme prevládať na lokácii. Mám hýry nejaké smály, šildy, brokálka. Dobre, myslíme, že máme dobré zbranie docela na začiatok. A toto je najlepšie. Ja toto je najlepšie. Takže FBI je to na. Utekajme do tejto maličkej lokácie. No už by sa nám to malo odloknúť. Yes! Eliminoval som týpka! What the fuck? Toto mi nedáva význam, logi.
Ne, prostě eliminace týpek a potom, že zrazu, že bum, ne. A keď nemáte u mě odber, tak mě oddajte. Lebo se snažím vydávat. Sú aj takí ľudia, ktorí robia legendárnejšie videá než ja, ale ja sa proste snažím, mi to ide proste o zábavu, jo. Ideme úplne, úplne na hore, zdá sa, že tu by mala byť... To bolo bože. S tým roketom. A zrazu sa mi tá lokácia niekde objavuje, no, tak to asi je ťažko, lebo to není názor. Potom má v komentároch nehejte, že ty máš hrozně málo FPS a hrozně zlý komp, hej. Já mám hrozně dobrý, já se vážím, že ale některý lidi asi prostě rozmazlili. A prostě... Jim se to nelúbí a toto. Ja berem skôr tie SMG, no konečne potrebujem budú to v novej lokácii, čo, ale ja potrebujem tie malé svetiky iba prehľadať a potom už tu dnes si pôjdem aj do starších lokácií, predsa. Chcem to trošku aj poprehľadávať túto v tých nových updatech. Tam vám to aj trošku poukázale. Ako dosť dlho som nevidel, túto automatic shotgun v ruke som ju nemal v Battle Royale. Lebo táto nebola. Táto nebola tá, tá minulá season. Tá minulá season, keď som ja hľadal nejaké shotguny, boli to proste tie isté. Nebola tu táto automatic shotgun a tieto nejaké zbranie. Ktoré sú hrozne dobré. Tak veľa nábojov sme mali teraz pri sebe a teraz toto. Prosím, 2000. 2000. Nějaké alebo čo? To je čo? Já to ten odpalovač týchto, toto já nevím. To je odpalovač týchto, prostě. Toto je si, že ty pek neotravuj na. To je to prostě to je nějaké. Mám samozrejme aj samozrejme troška porobené aj tie emoty. A 9 nábojov. Thank you.
hajzlu! Nemyslím to vážně. Doufám, že se videjko páčilo. Doufám, že se to postará do konca. Zase dělou další videa. Zase čus.